Mne to nevadí, že roky vyhľadávaš moju tvár. Vlastne ma to baví, však som presne na to stávaná. Mám chlapa, ten mi kryje chrba vždy, keď sa to pýta. Zbytočne hľadáte cestu k nám, chod neotvoríš. Chcete nás vidieť na kolenách, ale to nejde. Pád na dol je niečo, čo sa nikdy neudeje. Sme príliš inde ako vy a preto zrejme, preto zrejme. Preto zrejme, to zrejme, preto zrejme. Viete sa prenese z to, že sme úspešní a mladí. Úplne chápem, že máte žiarlivostné stavy, ale vravím si, že keby som sa vymenila s vami, asi sa tiež trápim drbnutými poznámkami. Keď napíšem, že posielam si na do Botswany, robím to len preto, že náš tupý humor baví dáví. Proste nám to ladí, nechcem byť vo vašej koži, zjavne nepoznáte zákon karmy. Gašparov vie, čo ho zdraví. Do našej bubline nepatria pravidla robené vami, zažité vami, čo robíme doma za zatvorenými dverami. Vieme len sami